všetko sa vrátilo do starých koľají. Aj tak by sa dal označiť už 6. ročník ceny Dionýza Ilkoviča. Po dvoch pandemických ročníkoch si tri finalistky prebrali ocenenie počas slávnostného večera v Bratislavskej Redute. Som veľmi rád, že po dvoch covidových rokoch sme sa mohli vrátiť do Reduty, lebo práve tu je tá atmosféra, ktorú si učitelia zaslúžia. Aj tento rok má ocenenie záštitu ministerstva školstva a cenu Dionýza Ilkoviča tak učiteľky prírodovedných predmetov prevzali z rúk štátneho tajomníka Slavomíra Partilu. Tými cťou, že som mohol oceniť úspešné pedagogičky, ktoré môžu byť inšpiráciou pre mnoho mladších kolegov a je super, že sa im dostane aj mediálnej pozornosti, ktoré sú právom zaslúžia, okrem morálneho ocenenia, ktoré sa im tu dnes dostalo. Už druhý rok po sebe obsadili všetky tri finálové miestenky ženy, pedagogičky. Finalistkami ceny Dionýza Ilkoviča sa stali učiteľky chémie a fyziky Gabriela Podrácká z Košíc a Ľubomíra Krajčová z Hlohovca. Absolútnou víťazkou 6. ročníka sa stala pani učiteľka Mariana Straková z Gymnázia Vojtecha Mihálika v Seredi, kde vyučuje biológiu a chémiu. Som veľmi, veľmi potešená, že nadácia Dionýza Ilkoviča sa chytila takejto možnosti a hlavne učiteľov prírodovedných predmetov, najťažších predmetov súčasnosti pre deti, že naozaj si všíma prácu, tú trpezlivú, nekonečnú prácu učiteľov, ktorí tieto predmety učia. To poslanie učiteľa v tom krásne, keď vám študenti povedia, že to robíte s láskou. Tajomstvo dobrého učiteľa podľa mňa spočíva v tom, že v prvom rade musí mať rád deti, bez toho by to nešlo. Musí milovať to, čo učí, to, čo chce žiakom sprístupniť a musí nájsť spôsob, ako ich motivovať, aby to naozaj aj chceli, aby pracovali, lebo nie, to nie je dnes už dôležité, aby sme ich niečo učili, nejaké fakty im vykladali, ale namotivovať ich k tomu, aby oni sami študovali, aby oni sami chceli dosiahnuť viac a byť úspešný. Odborná porota pri vyhodnocovaní každoročne vyberá z desiatok nominácií a zvažuje viacero aspektov. Pozerá sa nielen na výsledky v rámci mimoškolskej činnosti, ale aj na rozsah a dlhodobosť práce s nadanými žiakmi či inovatívny prístup k vzdelávaniu. Tento rok sme dostali 43 nominácií a čo je veľmi podstatné, boli veľmi kvalitné, takže naozaj bolo z čoho vyberať. Takže tento rok si trúfam povedať, že keby sme mali oceňovať ďalšiu trojicu, tak kľudne by sme tam našli ďalších troch pedagógov, ktorí sa oceniť dali. Cena Dionýza Ilkoviča je hlavným projektom nadácie. Počas roka sa však sústredí aj na podporu mladých prírodovedných reprezentantov a ďalšie aktivity. Všetky informácie o nadácii, jej aktivitách, ako aj inšpiratívne príbehy finalistiek, nájdete na webe nadaciadi.sk.